S otcom hľadá nový domov. Francúzsko. Zidane. Ale ani šachový génius. Ja sa stretnem so šachovým majstrom! To v cudzom svete... Vítajte v azylovom dome. ...nebude mať ľahké. A máme tu jasný šach. Je zlý, už s ním nebudem hrať. Gérard Depardieu. A bum, šach to je vojna. Žiadny šport nie je agresívnejší. Vo francúzskom filme... Stoj! Šachový princ. V nedeľu o 20:25 na Pluske.